ako aj v diskusii sme sa bavili, tak vždy závisí od počtu kapitol. Ilustrátor sa tiež rozhoduje podobne ako celý ten výrobný tím knihy, aby bola každá kapitola rovnako našpekovaná s tými ilustráciami, čiže aby sa nestalo niečo také, že jedna kapitola tých obrázkov nemá vôbec a ďalšia je obrázkami preplnená. Čiže vždy si ten ilustrátor má tu možnosť si vybrať najzaujímavejšie scénky alebo nejaké detaily z toho textu a podľa toho už kreslí obrázky. Ako zaujať deti písaným textom, tak to je otázka, dalo by sa o tom debatiť hodiny. Nad tým rozmýšľajú marketingové oddelenia, nad tým rozmýšľajú ilustrátori, že čo spraviť, aby tá kniha sa nevytratila. Úplne asi neviem odpovedať, ale v dnešnej dobe aj na Slovensku, aj vo svete fakt literatúra zažíva renesanciu a vidno to na tom, že tie knihy, tie obálky kníh, texty, ilustrácie samotné sú nielen na Slovensku, ale aj v Čechách sú na takej úžasnej úrovni, že naozaj vidno, že všetci ľudia, ktorí na tom jednom výtlačku spolupracujú, tak fakt idú na 100%. Ako konkurovať displeju takzvanému a internetu, to neviem, či to je dobrý nápad. Asi treba rozmýšľať nad tým, akú výhodu má ten tlačený text a akú výhodu má to, že sa dá úžasne kombinovať aj s ilustráciami a obrázkami ako takými. A odpoveďou môže byť komiks, odpoveďou môžu byť ešte viac ilustrované knihy a podobne. Pre túto knihu nie, ale umelú inteligenciu aj ja a asi aj iní ilustrátori používame ako taký nástroj. Pre nás to je niečo ako kladivo alebo pilka. Pričom my vieme s nejakým tým softvérom komunikovať to, že či kompozícia obrázku, a to sú skôr také technické veci, či tá kompozícia obrázku, ktorú vytvorí tá umelá inteligencia, je lepšia než tá, ktorú sme spravili my. Čiže ja môžem mať nejaký nápad, ešte môžem nechať niečo vyrobiť v úvodzovkách, ten počítač alebo ten softvér, a môžem tie nápady naše alebo ten môj nápad a nápad počítača skombinovať. V dnešnej dobe ešte ja som aspoň nepobadal, že nedá sa to robiť tak, že ten počítač niečo vyrobí a ja to len posuniem do tlače. Určite sa tak nedá spraviť celá kniha. Myslím, niekde som zachytil, že umelá inteligencia knižku už ilustrovala. Ja osobne som to nevidel, ale v tých textoch je tak strašne veľa detailov. Je tam strašný dôraz na to, kto má čo oblečené, kto sa ako správa, ako vyzerá. A tá ilustrácia od prvej až po poslednú stranu musí byť úplne zosynchronizovaná, musí byť zjednotená a to ešte sa dneska nedá spraviť. Možno o rok, o dva, to neviem, ale čiže áno, pomáham si aj tým.